Čo sa mi vybaví pri slove leto? Môj dom a jazero, ktoré mám pri dome a bicykel a môj vnúk a aj práca, aj nižné robenie a vínový strik. Čo ešte by som ti povedala? Toto. Bez čoho si leto neviem predstaviť. Neviem si predstaviť leto absolútne bez jazera, ktoré tu mám, bez môjho vnúka a to je všetko dokola. Proste tá domáca pohoda. Ja v lete nikam necestujem, ja som stále tu, doma užívam si to tu a ja nepotrebujem absolútne že nič viac. A moja najlepšia dovolenka bola? Moja najlepšia dovolenka je vždy s mojimi dcerami, s ktorými cestujem už posledných 10 rokov, 2-3 krát do roka. A teraz musím povedať, že posledné 2 roky sú to najlepšie dovolenky, keď berieme aj môjho vnúka a ideme si to niekde užiť. Ale rada cestujem aj sama, musím povedať. A ak sa pýtaš na také, že exotické dovolenky, kde som bola napríklad sama, tak je to určite Nový Zéland, Austrália, Hawaii a takéto podobné destinácie, ktoré mi naozaj že prirastli k srdcu.